keďže som vlastne prvýkrát v živote niečo vyhral a myslím si, že aj môj otec v živote nedostal žiadnu cenu za života, tak to bolo pre mňa veľmi ako dôležité, pretože zúčastnil som sa pár súťaží a keď zrazu naozaj reálne vyhráte, tak sa tá situácia trošičku zmení a začnete uvažovať iným spôsobom na to vecou. Myslím si, že sme v dobrom štádiu a že už sme vyriešili najdôležitejšie veci, takže ja som spokojný. Každé takéto dielo ako keby je spojenie niekoľkých svetov, teda okrem toho, že to musí mať nejaké výtvarné kvality alebo nejaký koncept alebo dôvody, tak takisto to musí dokázať prežiť a musí to byť aj technicky zrealizovateľné a musí tam byť niekto, kto to v podstate zaplatí. A myslím si, že v tomto prípade sa stala unikátna vec, ktorá sa na Slovensku úplne bežne nedieje, že developer dokázal zrealizovať naozaj obrovskú sochu súčasného umenia s pomerne veľkorysým rozmerom. A je to pre mňa neuveriteľné, že sa to už začína u nás diať, takže sa veľmi teším a držím im palce. V zásade ide o to, že to je exteriérová socha, ktorá sa vlastne bude finišovať v exteriéri a preto potrebujeme trošku plusové teploty dosiahnuť, takže vlastne príchodom pekného počasia by mala prísť aj socha.